Ahojte priatelia, v dnešnom videu zo strihu sa pozrieme na jubilejný 20. ročník cestného behu pod názvom Laborecká desiatka. V sobotu 14. marca 2026 sa na štart postavilo 181 bežcov a bežkyň. Podujatie bolo zaradené do bežeckého pohára Slovenského atletického zväzu a oblastnej bežeckej ligy Michalovce Sobrance. Preteky odštartovali o 13:00 spred budovy Park Pub v Mestskom parku Strážske po klasickej trase smerom na Krivošťany Staré a späť v dĺžke 10 km. Sme radi, že aj v roku 2026 sa organizátori rozhodli zaradiť aj detské kategórie, kde tak môžeme motivovať najmladších športu. Laborecká desiatka prilákala aj v roku 2026 zvučné bežecké mená, ako napríklad Tibor Sahajda, Michal Červeňák, Katka Pétková a tak ďalej. Ak sa pozrieme do histórie, tak práve Tibor Sahajda drží momentálne traťový rekord v čase 30 minút a 27 sekúnd. Aj v roku 2026 sa Tibor Sahajda stal víťazom Laboreckej desiatky v čase 31 minút. Dobre, ja tu mám víťaza Laboreckej desiatky Tibora Sahajdu, takže Tibor 31 minút, asi spokojnosť. Tak je spokojnosť, keď takto zoberiem po všetkých stránkach, lebo dneska už som myslel, že ani nedojdem, lebo dostal som defekt počas testy skočiť tuto, takže mal som šarapaty s tým, nervozita, stres, že čo ako dojdem, nakoniec som chvála Bohu došiel. Idem domov na rezerve, takže tak, no a aj celkovo po Blažicách nebol som, minulý týždeň som bežal Blažice, nebol som až tak zregenerovaný. Fúkalo dneska, kto behal, musel vidieť, že fúkalo do obrátky, dosť ako silný protivietor bol, takže dosť mi to zobralo síl. Rozbehol som to na traťový rekord, bohužiaľ sa to nepodarilo. Tak pred 2 rokmi bola lepšia forma určite, hej, viac, vtedy bolo iné. Teraz je trošku ťažšia regenerácia, pracujem predsa, no ale ako spokojný som, najviac som nemal, po obrátke už mi nohy nešli, takže už to bolo také, no, silovole, ale sú aj také preteky, kde sa treba trošku vymačkať a o to mi išlo, vymačkať sa. Laborecká desiatka oslavuje 20. ročník, tak čo by si poprial organizátorom a celkovo tomuto bežeckému podujatiu? Tak stále napreduje. Každým rokom vidím, že ľudia tu chodia, majú to radi, je tu pekné zázemie, park, je to dobré prostredie. Čo sa týka závodu, je to ťažká desiatka, lebo to nie je ľahká, hej. Ale tak sú aj také preteky, ale čo sa týka, ja tu chodím už roky, ak som tu behával ešte, jak majstrovstvá republiky, neviem, v akom roku tu bolo, v 2005, že by som nekecal v 4. cez polnom behu, som tu behal, ale som ešte mladší žiak, si pamätám, takže ja už tu chodím roky, takže mám to rád, je to moja ako mám to už tak aj srdcovka, hej, je to z tých takých pretekov, že rád sa tu zúčastňujem, takže asi tak. Kde uvidíme ďalej Tibora Sahajdu, na akom bežeckom podujatí? Nehovorím už tak dopredu, už mám dosť veľa pracovných povinností, rodina. Ono, že keď bude zdravotne všetko dobre, tak by som išiel o týždeň do Čečohova, asi tak, ale ako postup je, ja si to cez týždeň, ale ako už viem, že lebo predsa je to málo času. Najbližšie tak vyzerá, že by som chcel Čečohov. Dobre, tak ďakujem, Tibor, nech sa ti darí. Tak, gratulujeme Tiborovi Sahajdovi prvému miestu na Laboreckej desiatke. Poďme na ženy, tam skončila na prvom mieste stará známa Katka Pétková z Bežeckej akadémii Marcela Matanina časom 35 minút 22 sekúnd. Poďme ešte na zopár vecí, ktoré nás zaujalo na Laboreckej desiatke, a to sú juniori a juniorky. Zvlášť Karin Týmková z Humenného, pre ktorú to bol prvý ročník Laboreckej desiatky. Po veku 13 rokov zabehla 10 km časom 53 minút a 35 sekúnd, takže sme s ňou urobili malý rozhovor. Karin Týmková. Takže ja tu mám víťazku juniorskej kategórii Karin Týmkovú.
Takže Karin, je to tvoj prvý beh na laboreckej desiatke, alebo je to už druhý, tretí? Áno, je to môj prvý beh. Koľko máš rokov inak? 13, budem mať 14 apríli. Apríli. Takže beháš od koľkých rokov? Už tak rok. Aj rok a pol. Tu na laboreckej desiatke si ako prvýkrát, ako junior, alebo... Áno, ako prvýkrát. Takže určite si spokojná s týmto behom. Máš... Áno, spokojná. S kým beháš v Žine? S ockom, s mamkou? Aj s ockom, aj s mamkou, ale teraz hlavne sama. Aký je tvoj cieľ? Tak zabehnúť polmaratón raz. Možno aj do mojich narodenín, do apríla. Kto ťa najviac trénuje? Ocko alebo mamka? Alebo... Ocko? Áno. Dobre, tak nech sa ti darí, športu zdar. Ďakujem. Takže to bol rozhovor s Karin Týmkovou z Humenného, možno budúcim bežeckým talentom z východného Slovenska. Takže laborecká desiatka je pomaly za nami. Chceme sa poďakovať všetkým organizátorom, dobrovoľníkom, ktorí neváhajú do tohto bežeckého podujatia dávať svoj čas a peniaze. Zobral som si stranou hlavného organizátora Vlada Lipovského, no a urobil s ním malý rozhovor. Takže Vlado, 20. ročník, celková spokojnosť? Spokojnosť určite, lebo za 20 ročníkov jednak sme mali najlepšie počasie, ktoré doteraz nebolo, stále bola zima, fúkal vietor, aj sneh a dneska je fakt nádherné, dá sa povedať, symbolický 20. ročník, perfektný. Komu môžeme tak vďačiť asi najviac za tých 20 rokov? Vďačiť jednoznačne kolektív, ktorý robí tento pretek, sme zohratí, každý vie, čo má robiť, čiže myslím, že aj pretekári sú tým pádom spokojní. Takže sa môžeme tešiť na 21. ročník na budúci rok. Verím tomu, že áno. Ďakujem. Takže ďakujeme Vladovi Lipovskému za rozhovor a chceme popriať tomuto bežeckému podujatiu čo najviac spokojných bežcov a bežkyň. Sme na konci tohto videozostrihu. Ak sa vám páči toto video, tak dajte like, prihláste sa na odbor tohto YouTube kanálu a pod názvom AC Michalovce. Najbližšie sa stretneme v Čečehove na polmaratóne, ďalej to bude jarný beh, podvyhľadacký maratón, polmaratón a tak ďalej a tak ďalej. Takže sa tešíme na ďalšie takéto výborné bežecké podujatia na východe Slovenska. Prajeme všetkým vám veľa bežeckých úspechov, športujte, dávajte si však pozor, aby ste to neprehnali. No a ja sa teším na ďalší videozostrih. Majte sa krásne a športu zdar. Rado Lipovský. Jana Jančíková. Maria Haluška.
24, Štefan Mihály. Antonia